rozbiehanie vlastných nápadov dáva obrovskú slobodu a zároveň obrovské zadosťučinenie a takú vnútornú spokojnosť, pretože vidieť, ako iní ľudia používajú niečo, čo vy vytvoríte, je podľa mňa jedna z najkrajších odmien, aké môžete dostať. Rozbiehanie vlastných nápadov je pre mňa niečo ako elixír radosti. Asi tak by som to vyjadrila. Jednoducho tá absolútna sloboda, ktorú vám to prináša a absolútna realizácia sa tak nejako našejkuje a pripraví vám to veľmi chutný elixír radosti. Všetci si myslia, keď začnú podnikať, že do roka do dvoch budú z nich milionári a že budú hneď ohromne úspešní. V skutočnosti podnikanie je brutálna drina a 90% času človek maká jak kôň a robí na veciach, ktoré by najradšej nerobil. Ale je to podobné, ako keď hráš s kamošmi futbalový zápas, máte perfektný flow, beháš, potíš sa, drieš jak kôň, ale je to úžasný pocit. Takisto v podnikaní, keď máš skvelý tým okolo seba a robíte na veci, ktorá má zmysel, tak je to ten najlepší pocit na svete a ja by som ho za nič nevymenil. Rozbiehanie vlastných nápadov mi dáva veľmi veľa energie, dáva mi slobodu a dáva mi radosť, hlavne keď sa podaria. Mne rozbiehanie mojich vlastných vecí dáva radosť a slobodu. Predtým som bol vždy zamestnanec na super pozícii, ktorý mu ostatní mi ju závideli, ale nikdy som z toho nebol šťastný, niečo mi chýbalo. A odkedy robím na svojich vlastných veciach, tak ja som v kúse šťastný. Nikdy nie som unavený, je mi jedno, či je piatok, či je pondelok, či je nedeľa. Proste baví ma robiť to, čo robím a dokážem to robiť do nekonečna.